Oravská knižnica Antona Habouštiaka spustila nový projekt Daruj knihe nový domov, ktorý v sebe spája niekoľko čiastkových projektov. Jeden z nich má názov Na ceste a knižnica ho realizuje v spolupráci so železnicami Slovenskej republiky, dopravcom Arriva Liorbus a mestom Dolný Kubín. Vyradeným, ale stále zaujímavým titulom chcú dať šancu na nový život. Sú knihy, ktoré už doslúžili, alebo sú to duplikáty, multiplikáty, ktoré už sú, ja to nazývam, že také knihy po záruke. Ale chceli by sme, aby tie knihy stále mali ako keby dôstojné miesto. A vlastne na staniciach v regióne Oravy, je ich 8, umiestníme také malé knižničné staničky, kde tieto knihy budú a ľudia si ich budú môcť vlastne zadarmo zobrať na cestu a čítať. Knižné police umiestnili na 3 autobusové a 5 vlakových staníc na Orave a naplnili ich knihami viacerých žánrov pre rôzne kategórie čitateľov. Zobrať si ich môžu malí aj veľkí cestujúci, ktorí čakajú na vlak či autobus v Dolnom Kubíne, Kraľovanoch, Párnici, Oravskom podzámku, v Trstenej a v Námestove. Zahraničné, domáce, je to vlastne namixované knihy, také, ktoré ešte stále majú čo povedať. My budeme vlastne sa starať o tieto knižničky staničné a budeme stále doplňať vyradené knihy z našeho fondu, aby stále si našli svoje miesto a svojich stálych čitateľov. Vítam túto iniciatívu. Myslím si, že je to dobrý krok aj v dnešnej dobe priniesť trochu kultúru von z tých knižníc sem na stanicu, kde tí ľudia majú väčšiu možnosť sa dostať k nejakej tej knihe, nejakému tomu zaujímavému slovu. Za podnik môžem len povedať, že sme radi, že mesto Dolný Kubín, samospráva a vôbec všetky kultúrne inštitúcie vychádzajú v spolupráci a že nám to bude fungovať. Som rád. Vďaka projektu Na ceste majú svoju knižnú policu aj klienti mestskej nocľahárne. Oravská knižnica ešte na Mikuláša rozdala dolnokubinským zariadeniam viac ako 100 kníh, ktoré darovali jej čitatelia a zamestnanci. Knižné mikulášske balíčky venovali klientom v domove sociálnych služieb, seniorom v zariadení opatrovateľskej služby a mamičkám s deťmi zo zariadenia dočasného bývania. Oravská knižnica plánuje aj ďalšie projekty, aby vlastne podporila čitateľskú gramotnosť a rozšírala služby pre čitateľov. Jedným z nich je náhrada čitateľského preukazu, alebo teda nie úplná náhrada, ale možnosť nemať so sebou čitateľský preukaz, ale spárovať ho s nejakými čipovými kartami alebo s ISIC kartou, takže taká služba pre mladých. Ako vianočný darček, dúfam, že sa nám podarí spustiť e-knihy, takže nielen fyzicky si budú môcť čitatelia požičať knihu, ale aj elektronickú knihu do čítačky, do telefónu, do počítača. V spolupráci s viacerými školami spustili aj komunikačný portál EduPage, v rámci ktorého budú žiaci aj rodičia dostávať informácie o aktivitách knižnice. Tipy na knihy chcú komunikovať so známym recenzentom a v niektorých školách budú online vstupovať do triednických hodín a rozprávať sa so študentmi. Od novembra prišla knižnica aj s projektom pre mladých ľudí a rodičov. Oravská knižnica a Centrum pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie v Dolnom Kubíne sme urobili takú spoluprácu. A vymysleli sme taký online projekt, prednášky cyklické, vždycky na nejakú tému, nazvali sme to Ako sa nezblázniť, o tom, ako v tomto čase, ktorý je taký veľmi zvláštny a doteraz na ne nebol nikto zvyknutý, ako si s tým poradiť. Deti sú doma, rodičia sú doma na home office, aby sa naozaj z toho celého nezbláznili, ako s tým pracovať. Takže sú také online prednášky, budeme v nich pokračovať vždycky na nejakú tému, lebo by sme radi túto tému v meste otvorili, aby mali deti nejaký bezpečný priestor. A to je vlastne aj cieľom tohto projektu, aby sa knižnica stala takým útočiskom aj pre mladých, kde môžu bezpečne tráviť čas. Na december knižnica naplánovala aj adventné podujatia ako online tvorivé dielne alebo online zážitkové čítanie spojené s ukážkou pečenia vianočných oblátok.